Dobrý deň, vítajte pri relácii Práca pre teba magazín. So vstupom nových 12 krajín do Európskej únie v rokoch 2004 a 2007 sa rozšíril voľný pohyb pracovnej sily v rámci európskeho pracovného trhu. Už pred týmto obdobím niektoré staré členské krajiny vyjadrili obavy z negatívneho vplyvu sprístupnenia ich pracovného trhu. Po uplynutí niekoľkých rokov sa už čiastočne dá posúdiť, či tieto obavy boli opodstatnené, či prílev pracovníkov zo zahraničia je hrozba alebo posilnenie ekonomiky danej krajiny. A spomenieme, prečo vlastne ľudia chcú alebo musia pracovať v zahraničí a čo musia urobiť, aby tam našli vhodné pracovné miesto. Na danú tému budeme diskutovať s pracovníčkou istej holandskej spoločnosti pani Zuzanou Palovič-Jiménez, ktorá zároveň študuje sociológiu na tamojšej univerzite. Vítajte, Zuzka, u nás. Dobrý deň. Dobrý deň. A taktiež aj s personálnym riaditeľom pánom Mariánom Šúchalom. Vítajte u nás. Dobrý deň. Dobrý deň. Pán Šúchal, vy máte veľké skúsenosti s vyhľadávaním pracovníkov. Nielen na Slovensku, ale takisto aj v zahraničí, v Nemecku, Rakúsku, Švajčiarsku. Poďme ale teraz do toho Nemecka a Rakúska sa pozrieť. Zvýšil sa nejakým dramatickým spôsobom záujem o prácu v Rakúsku a Nemecku po otvorení pracovného trhu v máji roku 2011? Tak určite je záujem zvýšený pracovať v týchto krajinách, najmä teda v tom Rakúsku, keďže je geograficky bližšie k Slovensku a tie platy sú niečo vyššie ako v tom Nemecku. Ale nejak dramaticky by som nepovedal, že tam bol nejaký zvýšený záujem, keďže tí imigranti, ktorí chceli už pracovať v týchto krajinách predtým, tam už pracovali aj pred rokom 2011. Potvrdili sa obavy tých krajín, ktoré si presadili výnimku a pracovný trh otvorili až po 7 rokoch? Sú tie obavy opodstatnené? A boli opodstatnené? Myslím si, že ešte predčasné povedať, či sú tieto obavy opodstatnené, pretože je to relatívne krátka doba na to, aby sa to dalo reálne posúdiť. Viem o tom, že vo Švajčiarsku sú pokusy obmedziť voľný pracovný pohyb občanov Európskej únii. Zrejme tam bude ten pracovný trh už prehustený a bude sa to týkať najmä Nemcov, ktorých tam je asi najviac. Čo by ste odporúčili ľuďom, ktorí plánujú zamestnať sa v zahraničí, chcú pracovať v zahraničí? Akým spôsobom a ako by mali postupovať? Začneme od začiatku, ako by a s čím by mali začať? Čo je prvorada a naozaj podstatná? Tak prvorada je určite nájsť si alebo vyhľadať si tie vhodné pracovné miesta, o ktoré mám záujem. Dá sa to na rôznych portáloch alebo potom priamo u zamestnávateľa alebo budúceho zamestnávateľa. Veľmi dôležité je, aby som spĺňal kritériá, ktoré tento zamestnávateľ na mňa má. To znamená, respektíve takisto, aby som mal aj ten životopis bezchybný, pretože životopis je jednoducho vizitkou každého jedného a určite aj prvým dojmom pre budúceho zamestnávateľa. Pokiaľ si teda pozeráme, hľadáme tú prácu, môžeme sa spoľahnúť na tie portály, ktoré poskytujú dané informácie o konkrétnych firmách a ponukách? Určite, že sa môžeme spoľahnúť na tieto portály, treba si skontrolovať, či tieto ponuky sú aj aktuálne. To znamená, že teda najprv sa informovať o danej ponuke, potom poslať životopis, ďalej by čo malo potom pokračovať? Tak pokiaľ je spoločnosť seriózna, či už je to teda personálna agentúra, alebo či to je priamo spoločnosť, v ktorej sa chcem zamestnať, by mala prísť teda čím skôr odpoveď na našu žiadosť. A teda buď pozitívna alebo negatívna, to znamená, že v prípade pozitívnej by sme sa mali dostaviť už potom na nejaký osobný pohovor. A to už ďalej sa samozrejme odvíja individuálne. O tom už asi teraz nemôžeme diskutovať, pretože je to individuálna záležitosť. Zuzi, vy žijete, pracujete, aj študujete na 3 kontinentoch. Ako to všetko stíhate? O ktoré kontinenty ide? Povedzte mi, prosím vás. No dobre, tak ja som Slovenka, ja som bola tu narodená. Keď som bola mladé dieťa, moji rodičia sa odsťahovali do Kanady, tak som vyrastala v Kanade. Keď som mala 18 rokov, som išla študovať do zahraničia, tak som žila v Amerike. Tam som robila moju prvú vysokú školu.
Odtiaľ som žila v Južnej Koreji, v Soule, potom som žila v Londýne, späť na Slovensku, v Argentíne, späť do Vancouveru, do Kanady a momentálne žijem v Amsterdame, v Holandsku. Skúsme priblížiť televíznym divákom, ako sa identifikujú takí ľudia, ako ste vy. Tak ja si osobne myslím, že viac a viac ľudí sa identifikujú ako globálni občania. Kvôli internationalization pracovného trhu. Ľudia sú často na cestách pre robotu, alebo možno aj žijú medzi dvoma krajinami. Tak ja si celkovo myslím, že viac a viac žijeme tento kozmopolitálny štýl života. A by som povedala, že ešte k tomu ten rýchly rozvoj tej technológie a leteckej dopravy naozaj, po anglicky som povedala, shrunk, zmenšil tie vzdialenosti, čo máme medzi ľuďmi, čo sme kedysi mali medzi ľuďmi cez krajiny, cez kontinenty a teraz všetko je bližšie. A ešte ďalšia vec je zaujímavé vidieť tieto globálne mestá, ako je New York alebo London a vidieť, kto tam žije. A vlastne je to taký mix ľuďoch z iných národností, z iných náboženstiev, iných kultúr, čo žijú spolu. A toto ešte vidíme ďalej, keď sa pozeráme na celé kontinenty, keď pozeráme sa na mobilitu a vidíme, že tá demografia v tých kontinentoch sa tiež mení. A toto sme už dávno videli v Kanade a v Amerike. A začíname to viac vnímať aj v Európe. Aká je zvyčajne motivácia ľudí, ktorí žijú a pôsobia globálne? Aká je to motivácia? Tak určite jedna z tých motivácií, jedna z tých najdôležitejších motivácií je kvôli finančných dôvodoch. Napríklad ľudia, ktorí sa sťahujú z globálneho juhu na pomerne bohatšieho globálneho severu. Ale samozrejme, tam je veľa dôvodov, prečo ľudia sa sťahujú. A keď sa pozeráme na kontext Európskej únie a pozeráme sa na migrajúcich Európáňoch, tak vidíme, že tam tie dôvody sú rôzne a jedna môže byť aj pre lásku, pre vzdelávanie, pre rodinné podmienky, čo sa volá family reunification, alebo pre kultúrne a jazykové výmeny. V mojom prípade, ako som hovorila, ten dominantný dôvod, čo som odišla z domu, z domácej krajiny, z rodnej krajiny. Aj z rodnej krajiny, to bolo Slovensko a to moji rodičia rozhodli pre mňa. Áno. Ale potom prvýkrát, čo som odišla z Kanady, bolo ísť študovať. A tak ja som odišla, moja personálna osobná skúsenosť v mobilitou bolo ako študent. A potom prišla taká druhá úroveň, ako self-realization. A za tým bolo ešte, čo by som povedala, curiosity, čo je celková zvedavosť, čo je vo svete a čo ma tam čaká. Ja si myslím, že urobiť ten prvý krok, sa rozhodnúť sa odsťahovať z domácej krajiny do zahraničia, aj keď to je na krátky čas, to je ten najťažší krok. A potom to ide ľahšie do tretej alebo do štvrtej krajiny. Čo aj začíname vidieť, keď študujeme študentskú mobilitu v Európskej únie. A ak by som mohla odporučiť jednu vec divákom a hlavne mladým ľuďom, je, že je strašne dôležité žiť život aktívne a nie čakať, aby príležitosti k vám prišli. Tak to znamená nebáť sa skúšať nové veci, a hlavne nebáť sa toho, čoho nerozumieme, lebo tam je tá možnosť, tam je tá, po anglicky sa to volá room for growth, or opportunity for growth. To znamená tá možnosť sa niečo naučiť. Rásť ako človek a aj rásť ako profesionál. Aký prínos má pre ľudí skutočnosť, že pracujú a študujú v úplne iných kultúrnych, politických a sociálnych podmienkach, z akých vlastne pochádzajú? Tak ja si myslím, že tie výhody sú obrovské, samozrejme na profesionálnej aj na osobnej úrovni. Napríklad ľudia získavajú medzinárodné skúsenosti a to je to, že žijeme in a globalizing world a žijeme v globalization a to nie je niečo, čo môžeme zastaviť. Tak je dôležité mať tieto skúsenosti mimo svojej krajiny, medzinárodné skúsenosti, aby sme sa naučili, ako fungovať v tomto svete.
A ďalšia vec, čo vidím a čo som aj videla v sebe, je, že ľudia sa naučia rozmýšľať viac flexibilne a to je z toho, že môžu porovnávať tie skúsenosti v iných krajinách. A tretie by som povedala komunikácia, to je veľmi dôležité a naučiť sa komunikovať s inými ľuďmi z iných prostredí. Inou mentalitou. S inou mentalitou. S kultúrnymi podmienkami. Hej. A potom, keď sa pozeráme na tie odborné znalosti, tak samozrejme sú to jazyky. A ja si myslím, keď sa naučí človek ďalší jazyk, to je kľúč do iného sveta. A potom sú tam kvalifikácie, sú tam medzinárodný sociálny network, čo ja si myslím, že je veľmi dôležité. To je ďalší ako informačný portál, keď máš tento sociálny network. A posledne by som povedala, že postup kariér, keď ideš niekde zo zahraničia a dokážeš, že si mohol robiť v nejakej firme, v nejakej pozície, tak keď sa vrátiš domov, tak môžeš používať tie schopnosti a zase ďalej posunúť tvoju kariéru domácej krajine. Pán Šuchal, mohli by ste nám vy z vášho pohľadu povedať, aký má prínos práca v zahraničí pre migrantov? Tak tým, že som žil 22 rokov vo Švajčiarsku, viem toto posúdiť. Práca migrantov v zahraničí je o tom aj, o čom hovorí teraz Zuzka. Človek nazbiera veľmi veľa skúseností, je tam teda aj tá iná mentalita, na ktorú si človek zvykne a teda si niečo z toho vie zobrať. A okrem toho samozrejme, že pokiaľ sa jedná o Rakúsko, Nemecko alebo Švajčiarsko, tak tie platové podmienky sú tam o mnoho vyššie alebo lepšie. Takže zhruba tak. Majú ľudia pracujúci v zahraničí, prípadne aj ich rodinní príslušníci, pokiaľ s nimi žijú v zahraničí, plné a teda plný prístup k zdravotnému a sociálnemu systému v danej krajine? Je to možné? Tak samozrejme, pokiaľ sú imigranti riadne prihlásení v týchto krajinách, tak môžu čerpať zo všetkých tých sociálnych výhod, ktoré ten štát ponúka. A predpokladám, že taktiež môžu získať aj štátne občianstvo po istom, možno ani nie dlhom čase. Ako to je? Môžu získať, v podstate v celej Európskej únie je možné získať po nejakom čase štátne občianstvo. Keďže sme ale v rámci Európskej únie, tak neviem, že či to je výhoda mať v rámci Európskej únie ďalšie a ďalšie občianstva. V každej krajine je to samozrejme potom individuálne, ako dlho to trvá, kým to občianstvo získam. Mohli by ste v rýchlosti spomenúť výhody a naopak nevýhody migračných, respektíve migračných politík spomínaných krajín Nemecko, Rakúsko, Švajčiarsko? Aké sú výhody a nevýhody? Tak výhody, respektíve nevýhody migračných politík vidím možno v tom, že pokiaľ sa preplní daný pracovný trh migrantami, tak môžu to vnímať ako ako negatívum občania danej krajiny. Keďže sa im vlastne bere to pracovné miesto, môžu to vnímať ako zníženie tých sociálnych istôt. A na druhej strane výhody najmä z toho budú mať určite teda aj spoločnosti, ktoré získajú takto novú pracovnú sílu. Zuzi, máte nejakú osobnú skúsenosť s nejakou diskrimináciou v krajinách, kde pracujete, študujete? Tak samozrejme, že som bola svedkom viacerých situáciách takýchto diskrimináciou, ale môžem dať jeden example, čo je, keď som žila v Londýne, to bolo na vrcholu tej migračnej vlne, čo prichádzalo z východnej Európy. A to bolo v roku 2007-2008 a táto téma bola často medializovaná a často boli informácie, nesprávne informácie alebo neúplné informácie prezentované ohľadom tej téme, že my sme tam boli kradnúť robotu domácim ľuďom. Tak to je jedna example. S tým sa človek asi musí vysporiadať a cíti to určite ako krivdu. Ako určite to sa stáva, ale
ako hovorím, že hoci diskriminácia existuje, a ľudia by to nemali brať ako prekážku k životu a k práce v zahraničí. A to je výzva a zároveň krásna bodka za dnešnou diskusiou a reláciou. Veľmi pekne vám ďakujem, želám vám ešte krásny deň. S vami, priatelia, sa opäť takisto lúčim. Teším sa na vás o týždeň v útorok. Dovtedy sa majte pekne. Dovidenia. Dovidenia. Dovidenia.